Zahoď Kuba, svoje spievaj. Starosti. Hú. Pozri, aký je krásny deň. Markíza vám prináša nový slovenský seriál. Prenajali sme si chatku na leto. Typický pašnikár. Empatický ako trieska v zadku. Slováci, Slováci. Opusti tomu, neurvi to! Ale nejde to! Poriadku, miminko. Nehovor mi, miminko. Chatári. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze. Ty čo robíš? Veď nie je štvrtok.